Neviem. Na kotle? Teraz kamerujem, táti. No ty toč. Aj keď je mama, keď ti príde to toč. Netoč, bojeme. Maroš, keď je mama, keď ti príde, a ľam ju toč. Nikého neviete, idem. Gypsy, že ideš, hej? Zatvor tam dvere. Zatvor. Kus fúkni, Jožko. Ešte. A neutekaj mi. Nie, papaj. Chutnám. Odchuť ho. Akvári. Joj, ty zlatý. Čo? Ukáž, ako má zuby. Jaký budeš? Celý masný, nie? Joj. Dávaj. Dobre ide, Matuško. Kukuk. A 20 sekúnd dosť? Nie, to málo. To neure oči. No tak musíš... Tebe jak jeden očenáš, no. Minútku, dva. Tak staré baby udoreli, no. No tak, nie? Jaké veľké koleso. Na čo to nasúva z nejde? Matuško, zavádaš mi. Kúkaj, tu je tam nazad a normálne saje. Ja to je čireva stiahne naspäť.